rozmýšľam, čo bude cez víkend. Či zavolám babám, alebo čo vlastne chcem. Či budem sedieť pri TV, alebo sa ožerem. Je vlastne jedno, čo chcem, aj tak sa s nimi ožerem. Vo štvrtok rozmýšľam s Verou, čo budem piť v piatok. Kvalitné palené, alebo len nejaký patok. Je to jedno, vypijeme úplne všetko. Vodku doma cedžin, alebo len čučko. Tak je tu ten vysnívaný piatok. Hej babi, máme zase ten náš sviatok. Ráno rátam, koľko ľudí príde večer ku nám. Na Facebook dám status, že sa to koná. Potom idem von s mojim psom. Tam stretnem Mišku susedu aj s jej Jurajom. Pýtam sa, aký majú dneska večer plán. Že čo mi povedia na to, keď ich večer zavolám. Odpovedajú, jasno ľudská, radi prídeme. Len mi povedz, čo vlastne dneska pijeme. Akú flašku máme ku tebe doniesť. Ak doma potom bude domov viesť. Odpovedajú, jasno ľudská, radi prídeme. Len mi povedz, čo vlastne dneska pijeme. Akú flašku máme ku tebe doniesť. Ak doma potom bude domov viesť. Na obed čaká moje jediné zlatičko. Máme dietu, tak naložím jedlá maličko. Idem si potom ja zacvičiť. Však musím tie kila nejako zničiť. Podvečer volám Simke, že o 8 prídem. Dobre, o 8 pred barakom dole budem. Príde moje zlatko z práce. Hej, chvíľku si oddychne a zasa všetko uprace. Prezvaňam Verču, nech mi zavolá, že pred 8 nech je nachystaná. Na Facebook mi Monča píše správu, že či môžu prísť aj z pumpu. Jasné babi, u nás ste vždycky vítané. Však máme spolu už aj niečo odchlastané. Napíšem ešte nášmu Jurkovi, že je dnes srdečne u nás vítaný. Odpoveda, budem babi rád, keď vás uvidím. Okolo 9 sa Jakub vám dovalím. Super Jurko, veľmi sa na teba teším. A nie len ja, ale my úplne všetci. Odpoveda, babi, budem rád, keď vás uvidím. Okolo 9 sa Jakub vám dovalím. Super Jurko, veľmi sa na teba teším. A nie len ja, ale my úplne všetci. Tak všetko už je dohodnuté. Vyzdvihnem babi a v noci to bude kruté. Sadám do auta, vyťahujem telefón. Volám im všetkým, nech už idú von. V Koláčine na zastávke naložím Veru. Valíme na novú, zobrať ešte Simu. Musím sa rýchlo ponáhľať. Babi už mi začínajú slintať.